Tak ako ja, ako Laco Brbelýho bratranec, si myslím, že emocionálna inteligencia hráčov našich je na výbornej úrovni. Je to lepší než niektoré game v Champions League. Skutočné emócie inej ligy ti prinášajú športové stávky od Typosu. Tipuj online na etipos.sk. Typos. Vaše výhry, naša radosť. Nemecká televízia robí reportáž o inej lige? No, veru, áno. A prečo? To vám rovno povie ich redaktor, ktorý nakrúca reportáže pre ARD v celom Československu. No, je to opravdu zaujímavý projekt. Všechny známe zo televízii už nemají tak moc peniaze za Champions League a tak koukáme na inú ligu, koukáme na tú dolní ligu a to je super, super projekt. A je to opravdu zaujímavé, je to futbol pur. No, tady moc emócie a lidi a blízko, také tie, ktorí tam rají, sú tak blízko a je to lepší než niektoré game v Champions League. No. Po 5 rokoch sme sa teda dostali s naším unikátnym projektom až do nemeckej televízie. Nemusíte sa ale báť, donosa nám určite nenaprší. Nemci prišli totiž nielen kvôli nám, ale aj kvôli unikátnemu ihrisku na Čiernom Balogu. Medzi trávnikom a tribúnou totiž chodí vláčik a to veru ani Bayern München nemá. Očakávania splnili? Co, opravdu splnili? Tady vlak je také prijel, no. Ale sme potrebovali trochu viac vlaka pred braniemi tady, no. Emócie sú tam byli, ale tady trochu málo emócie, tak. A aby si Nemci hneď z kraja nemysleli, že sa tu my Slováci z nich po toto, tak sme ich vyškolili ešte pred zápasom. Kam to budeš kopať? Na levo. Ale ja neviem, kde to pôjde, ja si myslím na levo, ale neviem. Redaktor Danko Handrík okamžite ako zistil, že náš Laci je slovenská brankárska legenda, zobral loptu a postavil si ju na bielý bod. Lenže Laco je súťaživý aj po 60-ke a Dankovi radosť neurobil. To ja. Super. Vráťme sa mi ale z buka na zem a poďme si na Čierny Balok po to, po čo si na inoligové trávniky chodíme najradšej, no predsa po krásne futbalové zážitky. Želáme si vyhrať. Vyhrať. Máme 3 zápasy po sebe bez prehry, tak sme v takej euforii. Chuť je veľká, motivácia tiež, takže uvidíme. Potom urob tretín, poctivý, hej. Myslím si, že celý tým zahviezdí. Celý tým? Celý tým. To je krásne. My sme viac menej nemáme, ako sa aj šatne povedal, my nemáme nejakého lídra, ktorý je ťahonom ústva, ale my sme jeden kolektív. Myslím si, že sme fyzicky výborne pripravení. Do jedného kusa sme všetci Bavočania. Tatran! A zdravie. Tu sa vínko popíja. Nemáte sa čoho báť. Ja nehryziem, už dávno nie. Tak si dajme ešte jedno či 2 deci vínka a poďme fúknuť do píšťalky. A hneď po štarte si musíme trochu srandy urobiť netradične sami zo seba. Kameraman telefonuje Kubovi. Haló. Kamerky treba zapnúť, Kubik. Aha, ty ide na pozlatý. No nie. Dobre, čau, dík. Sme mi veru iná liga, všetko na poslednú chvíľu, ale o nič sme neprišli a kamery v bránkach už frčia na plné pecky. Ešte ich budeme veru potrebovať. Pred slušne plniacimi sa tribúnami sa hral totiž zo začiatku opatrný futbal. A keď hovoríme opatrný, tak myslíme chudobný na šance, nie na fauly. Tých bolo samozrejme hneď od začiatku veľa. No a v 10. minúte to prišlo, srdcia aj tých najtvrdších baločkárov zmekli ako mesko v nedeľnom vývare od babičky. Už z diaľky tichým hláskom zatrúbil a pomalým ladným pohybom sa medzi ihrisko a tribúnu posúval vláčik. Toto sú momenty, ktoré nikdy nikoho neomrzia. Romantika odfrčala a poďme mi naspäť k hrubej sile. Góly sme na ihrisku stále nevideli, ale zrážky statných chlapov nám to dostatočne kompenzovali. A potom to prišlo, ideálna prihrávočka, ideálne spracovanie, domáci fanúšikovia v ideálnom nádychu pred radosnou explóziou a potom toto. Skúsme ešte raz, aby si to domáci Freddy Giertl zapamätal poriadne.
A čo k tomu dodať? Domáci boli opticky lepší, ale čo z toho, keď v koncovke pôsobili bezradne? K čomu by sme to prirovnali? Díky, bratu. No proste je to, ako keby si pivo miešal s kofolou. Najväčšia šanca prvého polčasu prišla približne v jeho polovici. Po nádhernej prihrávke však domáci opäť v koncovke zlyhali. Ešteže nezlyhal náš najukecanejší kameraman Kubo, ktorý v tom čase telefonoval domov svojej frajerke. Počúvaj, mám na teba prosbu. Počkaj, prepač. Dal som exportovať taký zápas, ten sa uložil na plochu. Hore máš vložiť súbor. Alebo niečo také, nahrať súbor, alebo niečo také tam musí byť. Tak proste logický chod na to, tá stránka je pre 5-ročné deti. Je logický chod na to, že... Zavolaj Palovi, nech ti dá e-mailovú adresu a tam potom vlož ten súbor z desktopu. Ak to nezvládneš, nič sa nedieje. Dobre, ja musím končiť. A ako to už v takýchto zápasoch býva, nasleduje presne to, čo všetci čakáte. Gól na opačnej strane ihriska. A ten bol pre domácich poriadne krutý. Strela približne z 25 metrov nebola ani výstavná, ani najprúčia, ale zaplávala dostatočne dobre na to, aby sa dostala až za chrbát brankára Petra Úradníka. To čo je za lopta p***baná? Do polčasu sa už domácim vyrovnať nepodarilo, aj keď pár pološancí na to mali. V Balogu sme stretli aj nášho starého známeho highlightera inej ligy, Martina. Miga z Brusla, z Brusla. Frajerka? Budúca bývala. Ako sa ti darí? Paradovský, pozor. Frajerku máš? Hej, budúcu bývalú, niekoľko budúcich bývalých, hej. Teší nás, že sa Martinovi darí a ešte viac, že si chlapčisko pri tomto svojom podrezanom jazyku furt nejakú frajerku nájde. Martin, ktorá by ťa nechcela? Dúfam, že ma je počuť vonku. Počkaj, otvorím si okno. Raz, dva, tri. Bolo ma počuť? Viete všetci, čo máte robiť? To chce Energy Drink, iná liga. Tak poďme kopať na brvno. Dobre, poviem to tam. No poď. Skoro. Ó, bola. Daj. Bola. Zasa návšteva z Francúzska. Čo vy tu robíte? Bonjour. Sme pozerali ten vlak. A vnútri sme pozerali, či není Galtier alebo Neymar. Že Paris poslal. Je to ničom, ak chceme postupiť, tak nemá to úroveň. Áno, jedna šanca, bez gólu, ale cez polčas si myslím, že bude dusno, čo? Ja v kabine. V kabine, hej, a dajú si popo deci a možno to bude lepšie. 4 aj veľa, ale tie 4 rokov. Čiže preto si tam musíte vydávať to trošku rozpočku. Zavri. Na začiatku druhého polčasu bolo na Balogu už približne 400 divákov, ktorí verili v obrat. A my v inej lige máme tiež radšej, keď góly padajú, ako byť na sucho. A našťastie divácké naše a vaše modlitby vypočul už v 48. minúte Frederik Giertl. Na rozdiel od prvého polčasu bol tentokrát za hviezdu. Kto ale za hviezdu nebol, lebo to nenakrútil poriadne, je náš kameraman Jakub. Ale tak veríme, že jeho priateľka vie už dnes aspoň pár klávesových skratiek navyše. No tak 4 prstami skús chodiť, možno sa ti tam objaví. Dobre, tak inak. V tomto zápase strelci pochopili, že góly budú padať len spoza 16-ky a tak sa do toho oprel aj Jozef Kvietok a trafil to v skutku impozantne. Chýbali naozaj len milimetre, potvrdila to aj naša bránková kamera. V ďalšom priebehu by sme si po góli alebo aspoň super tutovky museli zájsť do inej dediny, ale zaujímavých momentov sme mali požehnanie, napríklad zrážku útočníka s brankárom, alebo aj tento volej, ktorý doletel až do krčmy. Na ňom bol ale viac ako dolet zaujímavý čas a priestor, ktorý všetci naokolo dopriali strelcovi. Ale nám sa páčila aj táto šúchačka, nešúchačka, pri ktorej sa samotní diváci nahlas pýtali. No nedobehol, keby dobehol, takto v tomto zostrihu predsa nie je. Na to už nás za tie roky celkom poznáte. A poznáte nás veľmi dobre, aby ste vedeli, že keď sa venujeme takýmto kotrmelcom, tak sme asi veľa gólov nemali. A veru nemali.
Do konca zápasu už nepadol ani jeden. A tak si poďme všetko zhrnúť, počiarknúť a zamávať Nemcov na ďalekú cestu do Prahy. Myslím si, že výsledok poteší a že ste spokojní, nie? Ako si to videl? Určite áno, tak išli sme senka pokorne, keďže hráme u prvého mužstva tabuľky. Minulé prehrali, čiže určite sú namotivovaní tento zápas, ale ja som spokojný s bodom. Ideme teraz sa konečne osprchovať, trošku si zhodnotíme zápas, pôjdeme na také pivo, na takú pizzu. Tak myslím, že to každý videl. Koncovka, šance tam boli, koncovka, neukvapili sme sa z tých šancí. V prvom počase mohlo byť 2-0, mohlo byť rozhodnuté, si myslím. Merci na Liga, à la prochaine, on sera là. À bientôt, la semaine prochaine, football. Auf Wiedersehen.